Ale chlapa, to je riadna mašina. Poď dopredu. A to len taká červená, to len také, čiže to tam má nejaké nálepky. Kedy si od toho žido dostal ešte, keď som prišiel do prvýkrát. Poď chytiť rado, chytro. No, a nechcem za chvíľu. Daj si koláče, daj si slané. Počkaj. Chyť si ale korman. Či čo to je, riditka? Ten tu pridáva. Mal zvrčať už dávno. Ľubíš, že ti to nepovedá to žiť. No, ty to ľubia. Je to? Mhm. Zraz strýka. Ja tam nie to ide. No len ho uč, ty. No my čo sme vtedy bola domina do 30, už sme sa všetci skladali, tak tady to je.